Hej, Will, nemáš náhodou peniaze za nájom? Potrebujem len trošku viac času. Mám tu veľa hladných krkov a ďalší fakt nepotrebujem. Ahoj, Will. Čau, decka. To je veľa detí. Tomu ver, že je. Od tvorcov filmu Som Bill Harris. Uhni mi z cesty! Celý život sa túžim stať profihráčom drsnobov. Hrajú v ňom tie najtvrdšie zvery na najnebezpečnejších štadiónoch. No, je tu jeden problém. Som krpec vo svete veľkých. Teraz ja! Koza? Aké máme pravidlá? Krpci nesmú hrať! Stavíte sa? Na veľké sny Stačí mi len jeden pokus, nie je nikto aby malý. svet videl, že chalan na to má. Go, najlepší z najlepších. Chcem to počuť! Preciť to! Bé! Kozy ste divné. To je dobré. Iba v kinách.